Bože môj, čo si zase vymyslel toto? Check the mic and make sure it sound right, boys. Hej, prachu, chceš vyzerať jak krava? Chat to všetko vyhráva a dáva. Strieľať hlavy, presne ako posty. Ak hej, tak na to potrebuješ kostým. Zapoj sa do súťaže, u nás nebuď stenko. Príď s tlačekom big a to je všetko. Začínaš všade, kde som proste taký follow. Pomôže to s našou rást komunitou malou. Discord, TikTok, YouTube, Facebook, Twitch alebo Kick. Pritom podporiť nech ti navarím ďalší hit. Pamätaj si, s krávským zetom vždycky budeš pán. Ženy, rešpekt, reťazka, všetko ti to dám. Krávské kožené origi, Gucci, fajné boty. Helmy, ktorými rozbije všetky modré boty. Brnenie, na ktorom ti budú fami trčať secky. Budeš vyzerať jak pača, všetkým povieš secky. Takže dúfam, že tam prídeš a sa uvidíme. Chod na Discord, hod tam follow, až ťa si skúsime. A ak nevyhráš, tak tú prášku vôbec nevadí. Ostan s nami na Discorde, nebež, nebuď nasratý, yo. Drahí diváci, momentálne prebieha súťaž u nás na Discorde o celý set brnenia Múkau Tier 2 a 3, ktorý z vás urobí top OG kravu. Starší kliknú na ikonku a si zapojený do súťaže. Tam počítač vyberie náhodného výhercu na konci odpočtu. Skidy vám potom pošlem na Steam. Podmienkou je, že musíte byť členom na Discorde a byť podpísaný na YouTube, Twitch alebo iné sociálne siete. Veľa šťastia!